Úplne náhodou som sa dnes dozvedel, že 7. epizóda druhej série Last of Us je aj jej posledná. S neskrývaným entuziasmom som zvolal The Fuck a išiel robiť recenziu. Pretože je dôležité si o tom pohovoriť. Tak o čom vlastne je Last of Us, druhá séria. Seriály obvykle nekončia 7. epizódou a hlavne, keď aj končia, tak to divák obvykle pocíti rozuzlením. Po 7. epizóde som nemal pocit konca. Práve naopak. Konečne som začal mať pocit, že sa niekam dostávame. A dnes sa dozvedám, že toto je ono. Toto je koniec. Finále, ku ktorému sme putovali. Nebudem sa snažiť diplomaticky zaonačiť moje pocity. Toto je Auschwitz. A druhá séria v mojich očiach zlyhala. Hru som nehral, som jedno z tých detí, ktoré v živote nevlastnili PlayStation, ale čítal som, že seriál ide podľa predlohy. Tak ak sa môj názor nezhoduje s tým vaším, je to v poriadku. Verím, že seriál rozdeľuje divákov do dvoch skupín a robí to efektívnejšie než s vlkmi a zjazvenými. Teraz keď už chápem, že tieto dve frakcie boli gro druhej série, tak sa nedá než smutne povzdychnúť, ako prázdne ich dejové linky sú. Seriál síce venuje čas na predstavenie oboch frakcií, ale reálne nepovie skoro nič a ich existencia je len okrajová. Máte pocit, že jednej alebo druhej skupine fandíte? Alebo vidíte morálne a sociálne dilemy? Alebo akúkoľvek zaujímavú budúcnosť? Ja tiež nie. Sú tu, aby sa niečo dialo. Ale dej nemajú šancu utiahnuť. A to isté platí pre Ellie a Dinu. Chémia, protiklady a aj zbytok toho pútavého a zaujímavého umrelo s Joelom. Je možné, že v hre funguje Ellie lepšie, predsa len hráč je ten, ktorý robí rozhodnutia a ovláda postavu, no v seriáli je Ellie nezaujímavá, tvrdohlavá a otravná tínedžerka, ktorá robí hlúpe veci. A nahradiť protiklad, akým bol Joel, druhou nezaujímavou, tvrdohlavou a otravnou tínedžerkou, nie je úplne šťastné. A to sa ani nebudem vyjadrovať k scenáru, pretože reakcia na tehotenstvo, kde sa obe zhodnú, že jedna z nich bude teraz otec, je bolesť hodná troch ibalginov. Aby som ale len nekryudil, obrana mesta pred hordou je široko ďaleko jedna z najlepších akčných sekvencií v rámci seriálov. Warner Bros. Pustili korunu a je to vidieť. Tiež je to pík seriálu. Všetko, čo nasleduje potom, už je len nekonečné blúdenie svetom plné ohromne zlých dialógov a taktických dementných rozhodnutí. Ako napríklad prechádzanie sa stredom ulic Sietlu, ktorý je ovládaný vašim nepriateľom a ešte k tomu sa nahlas vykecávať. Samozrejme sa netreba nič báť, pretože keď príde do tuhého, film vyťahne Deus Ex Machina a buď hodí do pléna záchranu vo forme dvoch borcov, ktorí sú v správny čas na správnom mieste, alebo keď má hlavná postava oprátku okolo krku a naostrený hák v tesnej blízkosti pupku, tak antagonisti proste zutekajú. Pretože ako sme videli v inej scéne, vykúchať človeka im trvá zhruba 2 sekundy a na to predsa nie je čas. Asi je zjavné, že patrím do tej skupiny ľudí, ktorá chápe, že Pedro Pascal bol ťažný kôň seriálu. Ale úprimne, jeho odchod nie je najväčší problém. Seriál zlyhal aj na ostatných frontoch. A to, že som ani nepostrehol, že už sme vo finále a musel som sa o tom dozvedieť náhodou, je holý fakt epického zlyhania rozprávania. Nebudem vám klamať, o týždeň by som čakal ďalší diel a bol by som náramne zmetený, ako to, že nie je. Druhá séria podľa mňa nič nedokázala. Iba sa strelila do oboch nôh. Zlatá prvá séria, kde sa neustále niečo dialo, človek nevedel, kam sa seriál posunie v ďalšom dieli, aké postavy s akým osudom prídu tentokrát. Druhá séria nemá nič z toho. Siahodlho prestupuje na mieste, až začne nudiť. A keď sa konečne zase niečo poriadne stane, seriál to prehlási za koniec. Druhá séria je v mojich očiach sklamanie. Ani zďaleka som nedostal to, čo som očakával a mám pocit, že rovnako ako herná druhá časť sklamala polovicu hráčov, tak druhá séria seriálu sklame polovicu divákov. V čele so mnou. Žiaľ.